Musí vodič počítať s výskytom ranej hmly. Aj po obedného spánku. Ale prípadne sa môže snažiť prebúdzať nejakým tabletkám. Pána, do pána toto. Co toto bol za víkend? A čo, Miki? Aké bolo rande? Ale čo, náš Mikinko mal dáko rande? Mal. Videli ho u Červenej morky. A hádaj s kým, Karolí? No, tak podľa tých zranení by som tak typoval majsterku Európy v džude, ale veľmi na stratu. Aj keby to bola majsterka Európy vo džude, ale to... som bol to z Beatrix. No a tak sme spolu, sme pili, hej. Pivo, víno, palenka, to tým poradiu. Jaj, bezná. Ale to je známe o nej, že ona je stará, agresívna mrena. No ale ty si jej tiež musel veľa čo urobiť, čo? Čo si ju ošiahával na verejnosti? Ja? No, no, tá. A ona ťa potom takto zmangľovala. Či? Tak som ju ošiahával i tak omakával, no. A potom, tak som prižmúrel oči, hej. Prižmúrel som oči a som mu začal božkať. A som božkal, hej, tu tak cez ksicht, tu tak po karku, potom cez cicky brucho, dolu som išol, hej, dolu, nižej. A naraz kúkam a vidím, ty ale, že také dlhé, kučeravé, čarné, zary, chlupy. Oj. Na lítkoch mala. No, aj tak, to by sa v Topolčanoch nemohlo stať. No a jak som potom zvednul hlavu, a naraz som zbačil, že to nie je bežná, ale že to božkám nohy takému dvojmetrovému, obrovskému, potetovanému kamionistovi. Už som tu! Miki, čauko! No! Čo je, Miki? Derici! Čo je, čo sa deje? Ja mám takú citlivú ruku, že... Ja som ti vyklúbil ruku? Nie ty, ale dvojmetrový kamionista, ktorému Miki cez víkend oblizoval nohy. Čo? Fuj! Ale ja sebe ju potom tak, akože... Dzignem o scénu, hej, tak aha, že... No, a ona naskočí nazad, pôjde, hej. Akurát, že potom ja o pár sekundy... Tak odpadávam. Ježiši Kriste, veď mu pomôžte! No a potom si takhle preberem a už som v poriadku, normálka.